Hľadá sa byt v Poprade. Teraz bývaš v dome. Áno. Vo veľkom dome. Áno, ale pri rodičoch. Ako prvá vlastná domácnosť prestaná. 3 izby by tam boli určite minimálne. Nový alebo starý? Možno na nejakú jednoduchú prerábku by som vedel sa vlastne dať. Už mi len povedz, do akej ceny vieš ísť. Budget je 130 tisíc eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.